Potom budeš zase ty. Stačí? A napríklad nevadí, že keď sa... No Johanka dá ako minule. Výborne. Výbor. Janka, prekročíme. Prekročíme. Poď. Výborne. Utekaj na ďalšie prekážky. No utekaj, baby. Utekaj. Výborne, krásne. No, bližšie. Potom utrieme zase papulku. Potrebujeme utierák. No, Adelka už má utierák, výborne. Adelka, poď. Poď, utrieš mu. Si to pamätáš, že? Soni, nechaj. Nechaj, Adelka nech mu utrie. Maslata. No, poupratuj. Utierame mu vodu z úst, z papule, no. Soni, dobre? Dobre, krásne. Poriadne. To je veľká krabica, že?